Mali sme festival na Suti a chceli sme robiť workshopy pre verejnosť, ale nedalo sa to. No tak skúsime pozrieť Nikolu, aspoň takto v ateliéri samu. Ahoj. Tu máme psa. Toho sa radšej nebudem pýtať. To je Laško, on vás nepokúša, on je dobrý a dokonca ani nešteká. Toto je Nikola Čemanová a má dielňu v Novej Cvernovke. Tak sa pozrieme, čo to tu všetko máme. Bordel! No Nikola, odkedy? V pohode. To bude také autentické aj s otcom. Zvieratka, príroda. Čiže odkedy si tu vlastne v Cvernovke? Cvernovke som. Je tomu rok a pol, myslím, že sme dostali priestor a rok tak aktívne, že pol roka sme vlastne rekonštruovali túto bývalú elektrickú rozvodňu, takže tu bolo kopu roboty. No ale vlastne odkedy sme priviedli Piecku a bolo to tu ako tak proste schopné jazdy, tak jazdíme. A zdieľam vlastne ešte priestor s Petrou Vlahovou, ktorá pracuje s porcelánom. A to sú so šestinou, ktorá robí s kožou. Vidíš, to je dobrá otázka, taká divácka, že aký je táto známa, že aký je rozdiel medzi porcelánom, keramikou? Porcelán je v podstate špecifický druh keramiky a v chemickom zložení je teda ten najmarkantnejší rozdiel. Porcelán je vlastne, môžeme to nazvať, že biela hlina, má v sebe vlastne primárnu zložku kaolín a to je vlastne ten bielý prášok, ktorý po zmiešaní s vodou sa nie modeluje, ale leje do foriem. Sádrovú formu, ktorú používa Petra. Čiže ten materiál sa vlastne leje do sádrových foriem, tá sádra absorbuje tú vodu a ostane tam vlastne hmota, ktorá sa potom len tak vytiahne alebo vyklopí odtiaľ. A porcelán spoznáte tak, že keď sa pozriete do slnka alebo do svetla, tak je takmer priehľadný. Vieš, čo hlína je oveľa viac hustá. No a aké typy hliny tu máš ty? Mám tu rôzne. Snažím sa si materiály sourcovať alebo získavať, kupovať proste čo najbližších zdrojov. Mám tu nejaké maďarské a české hliny. Líšia sa väčšinou vo farbách, ale čo je krásne, tak to je, že mám tú prvú svoju vlastne nakopanú hlinu, je to len taký ždibek, taký malý kúštik, ktorý som tu našla. Toto je ešte nevypálené, ešte to čaká na ten svoj prvý výpal, na hodinu pravdy. Ono to je podľa mňa taký sen každého keramikára, že si tú hlinu získať priamo z tej zeme a vlastne byť súčasťou celého toho procesu. Od toho bláta, ktoré proste lopatou naberiem do kybla, až po nejaký materiál, s ktorým sa dá pracovať. No a ja som teda akože túžila potom ako správny keramika, ale nemusela som to hľadať, ale našla si ma to samo, že som do toho proste vyslovene, že skočila, že som sa bola prejsť a zrazu sa mi boty nejak moc zabarali do zeme a proste lepkavá hlina, ešte pod snehom to bolo, takže som našla vlastne ložisko a ideme to testovať, že či to bude fungovať. Dúfam, veľmi dúfam. Vlastne sa to musí veľakrát filtrovať, zbaviť sa všetkých tých drobných horní, ktoré sa tam nachádzajú biologického materiálu a hádam, to bude teda výpalné. No, čiže to ma prichádza k ďalšej otázke, že viem, že pracuješ s takými tam nájdenými materiálmi, všímaš si svoje okolie. Ako je na tom projekt Stehal z rekonštrukcie Novej Cvernovky? Projekt Stehal, jasné. No mi to zbalené, lebo som ich dokumentovala. Môžem vyložiť. Takto barbarských mám poukladané jednu na druhej. Ono to na prvý pohľad možno až tak nevyzerá ako tehla, keď človek všetko. Ale vlastne ten stav, v ktorom som to našla, bol veľmi podobný tomuto. A sú to všetko tehly odtiaľto z Cvernovky.
a pre zubárov stvorené. Vázičky. No a v podstate z týchto nájdených tehál som sa rozhodla niečo vytvoriť. Ono to bolo vlastne aj na podnet festivalu na súti, ktorý stial. Tak som bola taká pošteglená celou tou ideou, že poďme robiť čosi zo súťa. Plus dialo sa toto súťobranie, takže som tie hry mala proste zo pár hodín denne v rukách. A keď si ich človek tak začne všímať, tak v nich vidí aj to, čo proste bežný murár asi aj nie. Urobila som si takú malú zbierku týchto dutinkových primárne tehal, alebo priečkových, a uvedomila som si vlastne, že to je ten istý materiál, s ktorým ja pracujem, že vlastne je to stavebný materiál, architektonický stavebný materiál, ale vlastne je to stále hlína, ktorú ja používam ako stavebný materiál v tom dizajnovom smysle slova. Hej, no tak je to jeden z najstarších takých stavebných materiálov a na mňa dýcha tá ten archetyp tej zeme a to, že vidím v tom veľa všelijakých metafor. Prečo ty si sa dostala práve k takémuto remeslu peknému? K keramike? No, prečo? Ono to je čosi, v čom som absolútne neučená vlastne, že ja som študovala úplne iný obor. Sice na umeleckej akadémii, ale robila som s textilom a s módou. A možno taký nejaký pretlak nejakej, neviem, modnej povrchnosti možno ma tak po večeroch nútil si sadnúť za niečo, čo proste môžem mágať v rukách a sa trocha uzemniť. A ja som vlastne len tak v rámci nejakej takej self-terapie som si chodila do keramického ateliéru v rámci našej školy skúšať točiť na kruhu. No a potom vlastne som prešla úplne s disciplinárnou premenou, že vlastne ma to úplne zmiatlo. A vlastne už dnes s textilom robím len tak sekundárne a hlína si ma vzala se vším všudy. Ďakujem Bohu. No, ale dávaš tam také fashion prvky, nie? Že to je pre mňa aj tá šaločka s tou akoby náušničkou. Ukážme si. No, toto sú... Ja ich volám, že sú kožené hrnčeky, alebo kožené nádoby. Neviem, či to je... Áno. Môžeš, to je jasný, piercing to na nose, nie? Ten fashion prvok, neviem, ale ja v tom skôr vidím taký ten telesný prvok, že, že tá hlína vo mne evokuje telo. Aj sa to môže možno nazvať, že the body of clay, keď je proste nejaká hmota hliny, tak sa to volá, že hlinené telo hliny. A vidím veľkú paralelu medzi telom ľudským a medzi tou hlinou, s ktorou pracujem. A možno tieto moje hrnčeky sú nejakým takým pokusom o zachytenie alebo nejaké zamrznutie toho tela proste v tej hmote. A ono síce nie je mäkké, ale kedysi bolo. A bolo, akože ten materiál bol mäkký, veľmi poddajný. A potom výbala vlastne ostane úplným opakom v podstate tej mäkkosti. A takisto tie miery. Keď som prvýkrát začala robiť hlinou, vyrobila som si prvý hrnček a dala som si z neho kávu, tak som ho takto držala v ruke a som si proste uvedomila, že to je najlepší hrnček, akého som kedy pila kávu, pretože on proste berie tie moje miery a dáva to úplne zmysel, pretože tie moje ruky ho proste vytočili, takže že je to v podstate hrnček na mieru, hej? Že on si požičiava tie moje parametre, tú moju veľkosť a asi tebe bude sedieť v ruke inak, ale práve preto som sa rozhodla robiť aj tie kurzy, aby si každý mohol vyrobiť nejaký customizovaný kúsok pre seba samého a užívať si ranú kávu s podobnou eufóriou. Tak poďme asi k tomu kruhu, že čo by sa naučil náš účastník workshopu, keď raz budeme môcť urobiť workshop? No, máme môj hrnčiarsky kruh. Dneska som sa dala robiť svietniky, lebo okrem keramiky
vyrábam aj sviečky z včelieho vosku a robím ich takej neúplne klasickej veľkosti, že nesedia vlastne do žiadnych svietnikov, takže si musím vyrábať také, ktoré budú To sa mi páči, že niečo nemáš na trhu, tak si to vyrobíš. To a tak to začalo aj s tými sviečkami, Paráda. Že som zháňala do svojich svietnikov sviečky, ktoré by sa mi páčili, nenašla som, tak som sa rozhodla vyrobiť si. No a účastník kurzu alebo workshopu, ktorý dúfam budeme môcť realizovať, keď to bude možné, tak dostane odo mňa také úplne krátke a teoretické intro, ale vlastne praktické, pretože v podstate ono je to veľa o tej observácii, že človek sa na mňa díva, odpozerá, že čo robím s tými rukami, ale ono v podstate ja vám môžem dať len také veľmi základné proste nápovedy a to je, že dostaňte hlinu do stredu. A vy budete robiť všetko preto, aby ste ju tam dostali. A ono v tom nie je fakt žiadna science. Tie ruky proste vedia, čo majú robiť a urobia všetko preto, aby tú hlinu vycentrovali. Oni vás už sami povedú a tá hmota tiež. Takisto ako ja som vlastne nikdy nebola učená k tomu, že čo mám robiť, alebo že ako sa mám pekne správať, bola to čistá improvizácia, tak verím, že vlastne každý človek je schopný proste, pokiaľ má tú správnu nápovedu, urobiť to svojím spôsobom a správne. Toto si teda odstránim, aby som len nehovorila o tom, že niečo centrujeme, keď niečo začneme od začiatku. Tak môžem vám ukázať, aby No preto to má asi význam robiť znovu a znovu, lebo každý človek do toho dáva svoje, zase iné veci, no. To je na tomto pekné. Začínam s nejakou hmotou, toto je dosť málo hliny, ale keďže idem robiť, dajme tomu, môžem zahrať nejaký taký, môžeme sa zahrať na taký jukebox, že mi poviete, čo chcete a ja vám to vyrobím. Tak vázičku. Vázičku, maličku vázičku. Z toho to moc veľká nebude, ale urobím, čo je v mojej sile. Ja si tú hlinu rada len tak pohádžem v ruke, nech troška viem, že s čím robím, že koľko to váži, aké je to studené alebo teplé. Ono aj tým, že to držím v tých svojich rukách, tak to naberie tú moju telesnú teplotu troška, čím je hlina teplejšia, tak ja mám pocit, že je elastickejšie, že sa správa proste podajnejšie. A potom ju hodím. Na to je dobre sa možno postaviť, síce s takýmto drobcom je to možno zbytečné, ale hodiť ju tak, aby sa prilepila o platňu, na ktorej točím a dostanem ju aspoň opticky do stredu. Potom si hlinu namočím, celý jej povrch musí byť úplne slippery. Help. Ako poviem slippery? Slisky, slisky. Vlhky. Vlhky. Šmiklavý. No a teraz to, čo by som povedala svojmu žiakovi, študentovi, kurzantovi, workshopistovi je, že dostať hlinu do stredu. A niekedy treba fakt použiť proste silu, že hlavne v tejto prvej fáze, keď tá hlina ešte tancuje, vôbec nie je v strede, tak proste ja si tie ruky uložím na ten kruh tak, že v podstate nedám na výber, iba sa prispôsobiť tomu, čo tie ruky chcú. Takže ťahám, tlačím, až sa tá hlina v podstate ukludní v tej centrálnej polohe. Je dokonca náročné rozprávať súčasne s tým, ako točím, lebo... Svietniky si natočíme. Toto budú svietniky. A ja nájdem aj nejakú sviečku. Na stole, hej. Čiže takto vyzerajú ručne robené sviečky z včelieho vosku. Ktoré lejem do hlinených foriem. To je super. Ako dlho vydrží takáto sviečka? Horie? No. Nemám odmenané.
začala som s týmto remeslom pred Vianocami, takže ešte vlastne ani jedna mi nedohorela. Lebo si ich tak šanujem, super, že sú špeciálne, áno. Tak ich nezapalujem na každodennej báze. My sme sa už posunuli do nejakého takéhoto konusového tvaru s vázičkou, to je teraz spravím brúško. Skúsim jej troška priškrutiť hrdlo. Aj keď s takto malým objemom hliny je to skôr taká paródia na vázičku ako vázička, ale uvidím. Človek niekedy nemaj zabudne dýchať pri tejto činnosti. Uh-huh. Je to také meditatívne, archetypálne. No a preto ja si myslím, že je dôležité organizovať takéto workshopy, aby sme sa trošku aj spomalili a uvedomili si, že čo všetko je za výrobou nejakého objektu a že ako nám prídu veci samozrejme, ale keď ich máme sami vyrobiť, tak si to vyžaduje určité úsilie. Tak akože môžeme si byť istí, že IKEA ich nevyrába takto. Ale iný pocit, no. Áno, ale vôbec byť schopný akože oceniť tu ten nejaký čas strávený nad výrobkom, to jeho dizajnovanie a celý ten proces, a keď sa človek dostane na úplný koniec tej reťaze rúk, cez ktorý jeden výrobok musel prejsť, tak v podstate pri tomto remesle skončí v zemi. A to je to, čo ma na tom fakt veľmi baví, že to vlastne prišlo, no. A môže to tam naspäť odísť. Bez toho, aby to niečomu ublížilo. Tak to si môžeme vytvárovať vázičku. No, takáto drobiška je to mališka. To je dobré. Tam by sa nám zmestili nejaké lučné kvietky. To bude hodne autentické a experimentálne videjko. No a keď sme teraz spokojní s malinkou vázičkou, tak si môžeme preznúť a nechať vysušiť. Ruky usušiť. Tak a poďme si ešte v rýchlosti ukázať ďalšie štádia takýchto vázičiek. A celá táto sranda trvá také minimálne 2-3 týždne však. Od mokrej hliny k glázovanému výrobku, hej. V podstate takto mokrý objekt by som nechala vysušiť len na vzduchu, kým nebude v takzvanej, že v takzvanej koženej podobe alebo koženom stave. Tieto som napríklad točila dnes pred pár hodinami, takže oni už ten svoj kožený stav dosiahli. Už sú trošku. Je to stav, kedy už môžem do neho dať frčku a ono sa proste nepohne tak veľmi ľahko. Pardon. Niečo, to vôbec neviem. A v podstate v tomto stave je možné s ňou ešte stále pracovať, že môžem napríklad pridávať uška alebo do nej robiť nejaký rit, alebo upravovať dno, že sa vlastne ten objekt otočí, väčšinou pri hrnčekoch sa to robí, že sa to otočí, dá sa to opäť vlastne na ten kruh a obtáča sa dno. Rôzne zásahy sa ešte v tomto štádiu dajú robiť, ale je to stále nevypálený stav, teda
kebyže ho dám do kybla s vodou, tak sa mi z toho stane mokrá hlina alebo blato. No a keď takto takýto objekt nechám teda preschnúť, to schnutie sa deje veľmi pomaly a veľmi postupne, aby bolo rovnomerné, tak sa dostanem do štádia, ktoré voláme, že suché na kosť. A toto sú napríklad výrobky mojich kurzantov, to je krásne, ktoré sú už na kosť usušené, sú, teda neobsahujú žiadnu vodu v sebe. Je tam chemicky viazaná voda, ktorá sa ale vypaluje až, alebo vyparuje až pri teplotách, ktoré nedosiahneme len tak bez pece. Takže toto je už preschnutý výrobok, ktorý je pripravený na ten výpal. Čiže prvým výpalom... Môžeme. Pozorne, potkne sa. Preskoč si to. Dobre, však natečam. Tram, tram. Tak tu robíme langoše. Takže toto je naša pec. Je to kruhová pec, ktorá sa nakladá z vrchu, čo je veľmi nepraktické, takže každému, kto si bude kupovať keramickú pec, tak otvoríte otváranie spredu. No a vlastne funguje na takých podlažiach. A toto je vypálené už. Tak. A potom veci, ktoré z nej výjdu, sú už vlastne pripravené na glazúrovanie a na druhý výpal. Čiže všetku keramiku, ktorú máte doma, z ktorej konzumujete, tak prešla minimálne dvoma výpalmi. Čiže prvý tento, voláme to, že bisk, ten je okolo 1000 alebo 980 stupňov. A potom je tzv. Ostrý výpal a to je ten, kedy sa vlastne glazúra zleje s povrchom a s tým objektom a vlastne vytvorí takú sklovitú vrstvu na povrchu, aby sa z nej dalo jesť a aby neprepúšťala vodu. Dá sa to potom ešte nejako reštaurovať, keď sa ti niečo nepodarí? Áno, áno, že občas sa stane nepodarok, že proste nezaleje sa napríklad celý povrch a ostane tam nejaká bodka, ktorá sa dá, ako tu mám takú bodku. Akože mne tieto drobnosti nevadia, ja ich považujem za pridanú hodnotu istým spôsobom, ale kebyže sem proste dám len takú malý kúsok glazúry, a dám to opäť do pece, tak sa to v podstate zaretušuje. Čiže je možnosť opravovať. Super. Máme tu také drobné opravy. No a čo chystáš ešte? Čo chystáš na leto? Máš nejaký keramický projekt okrem svietnikov? No plánujem pokračovať aj s tehlami, mám tu celkom slušnú zbierku. Tuto dole, môžeš pozrieť aj na ne. Tie sú také väčšie a uvažujem, že by to mohli byť celkom pekné, či už aranžerské vázy, lebo by sa tam vlastne vedeli solitérne kvety proste napíchať do tých jednotlivých otvorov, alebo to vie fungovať aj ako objekt proste, socha. Áno. Potom tu mám rôzne harfičky. Hej, možno sa na tom aj hrať bude dať. No a potom mám ešte obrovské dutinkové tehly, z ktorých som si ale už spravila kuchynskú linku. Takže tie sú fakt také mohutné. Uvidím, že či aj tie nakoniec pôjdu. Ja to dávam do tej pece s takou obavou, pretože že každá tehla má iné zloženie a na iných teplotách bola pálená. Že no. Niektoré majú proste veľa rôzneho pridaného šamotu alebo ostriva a proste aj napriek tomu, že už sú vypálené, tak že mali by byť v podstate stabilné, tak ono vôbec nie je nemožné, aby sa vlastne v tej peci roztiekli na úplnú tekutinu. Že ona vlastne tá hlina vo vysokých teplotách dosahuje takmer tekutý stav opäť. A keď sa tento bod proste neodhadne, ten maximálny bod výpalu, tak sa vlastne vie úplne roztiecť a poničiť aj pec, aj iné veci. No. No, tak toto je tá výzva a ten individuálny prístup ku každému kúsku. Takže plánujem pokračovať aj s tehlami a
No a rada by som teda robila aj s tou hlinou, ktorú som vám spomínala. Ak teraz to bude možné, tak by som veľmi rada skúšala robiť niečo s týmto. A plus plánujem aj možno sa presunúť, alebo nie že presunúť, ale presunúť možno moju pozornosť z tej, z tých funkčných objektov aj na možno nejaké na nejaké nefunkčné, čiže na nejaké objekty a skúšať troška aj takú tú socharinu, no. Juj, tak som na to sama zvedavá, že ako to pôjde a zháňam staré sadrové formy rôznych búst a hlav, takže chcela by som začať robiť aj s liatou hlinou a hádam, keď niečo bude, tak o tom budete vedieť. Tak sa budeme tešiť. No, dobre. Tak to bola krátka virtuálna návšteva ateliéru Nikoly Čemanovej. A Laška Čemana. Áno, natoč psíka. A ja radšej drhám, lebo predsa len zúri pandémia a vidíme sa zatiaľ online. Čau, ďakujem za návštevu. Ma natoč, ako vychádzam z dverí. Ešte pochvonu kameramanovi by sme mohli dať. Počkaj. Nie. Zatvorím dvere, to bude záver záberu. Dáme. Čauko. Tu to budeme. Ono je úplne iné farby ako... Mm-hmm. Ako akákoľvek v podstate, s ktorou som kedy robila. Je tam veľa železa, takže preto je taká žltá a bude paliť asi na červeno podľa všetkého. A vlastne dá sa vyrobiť taký test, že keď máte pocit, že ste našli niekde hlinu, tak si urobíte takéhoto šnéka, tenkého, ešte tenšieho. A keď vám ten šnék prežije takéto obtočenie okolo prsta, bez toho, aby sa popukal, na vrchu, že vlastne drží, tak vtedy je to akože má tú elastickosť, ktorá je potrebná na... Plasticitu. Tak. Ktorá je potrebná na to, aby vlastne... Ale nevieme, čo z toho bude. Uvidíme. Ja mám úplne akože pozitívne hopes. Sú tam, ešte sme to prefiltrovali, boli tam obrovské kusy kameňov a ešte stále sú tam také nejaké maličké. Cez čo sa to filtruje? Cez sitka sme to robili, normálne, no. V podstate robíme to tak trocha na kolene, že kuchynské pomôcky. No. Že pri keramike veľakrát využívam proste veci, ktoré by možno profesionálny hrnčiar nepoužil, ale že viem použiť zubarské náčiní, viem použiť kuchynské náradie a veľa rôzne. Záhradné náradie, okay. Presne. Viem, ja napríklad akože to, čo si toto prekrásne vystavila, Zuzi, to sú vlastne zubarské náradia, čo som na nejakom blšáku našla a s nimi robím veľmi rada. Potom niektoré si ešte updateujem alebo editujem a toto je niečo z takého make-upového aplikátora, nejaká špongia, ktorú som tam obtočila. Alebo veľa používam aj nechty, lebo no, to máš po ruke, no. Takže dúfajme, že z tejto krásky bude čoskoro niečo. Ono to už je, pozri. Už je sama o sebe, no. Akože, pardon, zem naša na tomto štuku robila zo pár stovák, tisíc rokov, takže ak toto nie je umenie, tak potom čo? Že? Teším sa veľmi s nej. A je jej tam veľa, ale ložisko neprezradíme. Sme si uzavreli s Natáliou taký pakt, že ostane to iba medzi nami. Že to s nami do hrobu. Do hliny naspäť. No. No, tak bude máme. Baba. Máme... Sadí.
dal, dobre. Ešte raz písať. Sadi. Ľahni. Otočku. Pravú otočku. Nie tak. Ľahni, otočku. Tak. Tak jeho môžete dať do titulku. Poď.